Jaké sú triky na kreslenie. Nemusíte v kuse s ceruskami kresliť ako amatér. Keď chcete takúto peknú farbu, hnedočiernu, toto je s ceruskou toto, ale keď chcete takúto peknú hnedočiernu farbu, tak musíte mať zhorené zapálky, lebo pozrite, akože hej, keď to urobíte normálne, tak to je pekné, vidíte, ale tu som si nachystal taký dobrý nápad, keď si to pomiešate s ceruskovou farbou, tak pozerajte. No tak, ja to najprv pomiešam. Ešte zatiaľ vyfarbím celé pozadie s tou zapálkou. Je to užitočné aj na to, aby ste si s tým vedeli nakresliť nejaký pekný obraz a reálny trocha aj. Čiže vlastne už to za chvíľu bude. Dobre. Tak sa pripravte na ten pokus, čo uvidíte o 3, 2, 1, 0. Tak pozrite. Celé toto pozadie je zapálkami. Celé. A však som vám ukazoval, že takéto pekné je to zapálkami. Som to pomiešal s touto ceruskou. S týmto, to tam už bolo nakreslené, čiže som to s tým pomiešal. Zatiaľ, keď to viete, tak dajte like a odber a vidíme sa niekedy.